Mám rád ten malý štát, kde na západ sa teraz hráme, kde najviac kreténov na štvorcový meter máme. Dobrý večer, vážení diváci. Minulý týždeň preletela médiami správa, že vo fabrike pri Žiline robí najväčší Slováčisko. Náš velice investigatívny redaktor Štefan Dubák sa rozhodol, že príde tejto veci na klb. Vitaj, Štefan, počujeme sa? Ahoj, Seter, počujeme sa? Výborne. Na čo si teda došiel? Akože na čo? Predsa by som odvysielal reportáž. Aha, no ja som skôr myslel, že na čo si došiel pri tvojom investigatívnom bádaní. Predpokladám, že si niekde na ortopédii alebo bytunku. Prečo by som mal byť na ortopédii alebo na bytunku? No, veď si hovoril, že prídeš veci na klb. Tak neviem, kde nájdeš klb, keď nie na ortopédii alebo na bytunku. Nie, Seter, nie som ani na ortopédii, ani na bytunku, aj keď niekedy sa v tomto štáte tak cítim. No dobre, a čo je teda nové? No tak ja som zisťoval, či najväčší Slováčisko naozaj pracuje v jednej nemenovanej automobilke pri Žiline. Pravda je taká, že najväčší Slováčisko, ako nám potvrdili aj na kameru, sa v inkriminovanom čase na Slovensku nenachádza. Prosím vás, pán redaktor, čo, kde, aká fabrika? Ja som riadne registrovaný na úrade práce a v tom čase som sedel v svojom požičanom lietadle a letel som do svojej vily, ktorú mám požičanú v Chorvátsku. Ďalšou témou uplynulého týždňa bolo zverejnené video zaznamenávajúce nátlak zo strany Andely Makrelovej na Bidetu Čadičovú pri hlasovaní o eurovale. Štefan Dubák si aj tentokrát pozval do svojej relácie Pri lampe hostí, ktorí by mali pôvod tejto nahrávky objasniť. Dobrý večer, občania. Podarilo sa mi získať tajnú nahrávku, ktorá zaznamenáva nátlak zo strany nemeckej kancelárky na našu premiérku pri hlasovaní o eurovale. Najskôr sa spoločne pozrime na túto tajnú nahrávku a potom si predstavíme hosti, ktorí nám pomôžu pravosť nahrávky objasniť. Tak čo, Pideta, schváliš eurofal? Nie, nikdy. A ty čo, Robko, keď ťa sprafím fetúcim, tak to schváliš? Áno, pani moja. Ja si dnes dovolím privítať pilier spravodlivosti Pištu heroína. Dobrý večer. Ďalej tu vítam pilier prokuratúry Dobromila Plnku. No, som zvedavý, čo sa tu zase bude prekrciavať. A tiež tu vítam pilier týchto pánov Maja K***a. Dobrý. Môžeme sa vôbec baviť o nahrávke ako o pravej? Pán Plnka, aký je názor prokuratúry? Spočiatku sme operovali s teóriou, že videozáznam je pravý. Potom však Majo priniesol na prokuratúru dôkaz vo forme kartónu šampanského a po jeho analyzovaní sme zistili, že sa jedná o podvrh. Pán heroín, vy v takomto postupe nevidíte zaujatosť? Jaže nevidím? Pán redaktor, vážte slova, neuražajte ma radšej. Môže vás to stať veľmi veľa. Vážení diváci, ja sa s vami lúčim a na budúci týždeň sa budeme zaoberať golasadou, ktorú náš vedúci daroval diváčke v relácii Hnedé z neba, nakoľko na verejnosť prenikli informácie, že táto golasada stála viac ako 20 000 eur.